Swada. Winjar alajars. Hatakar. Guarpeti pajars. Harsh. Si balti yiguars. Ma. Ul udams. Winja. Waicha waika. Hawaija salwa. Hatakar. Palur. Winja laja daus. Zdravíčko, dámy a páni, a vítajte pri ďalšej časti z hry Far Cry Primal. Takže, ako som na konci minulé epizódy spomínal, tak dneska sa pozrieme na hlavnú linku. Samozrejme, tu máme našho parťáka Diega, s ktorým to snáď dneska vydržíme. Takže, čo tu máme? Jaskinné kosti, nájdete v jaskyni... Nájdete v jaskyni kosti zmizelého venžanského lovca. Tak jdeme hľadať. No, už sme našli nič. Opla, niečo... To... Nemám tucha, čo to bolo. Nevadí už, ako ale... tak sa zahráme na zaklinača, no. Trošku. Trošku toho stopovania. Á, výborne. Kurva, zase to tu nevidím. Dobre, dobre, zatiaľ to ide. Dobre, nejde to až tak, ako som si... myslel, ale... cítim zimu. Prdele, kde sú tie stopy? A viete čo, zatiaľ... spravíme toto a vyrobíme si luk s dvomi šípmi. Takže... na to som sa hodne tešil a konečne som sa k tomu dostal. Ale teraz máme tu iný biznis, hľadáme stopy. Ktoré nie sú moc viditeľné, ale... no. Takže, konečne sme dostali sme sa do jaskyne. Z nejakého dôvodu mi spadli FPS-ka. Má hodne málo. A čo to tu počujem za svinstvo zase? O ne. Na, vezmi si to. Sakra Diego. Ja som ho... á, tak to je jaskyni lov, tak to takto v pohode potom. Tak to potom ti odpúšťam. Čo to? Ty vole, ako... nečakal som, že by som ho tu ešte videl. Takar, Varsta.
Ahur tigri shambi. Fakubi takar. Áno, to som zistil už ako si sám. A čo tu máme toho Diega, ty koksel? Ty vole, lebo inakšie by to... Neviem, ako by sme dopadli, keby sme nemali Diega. Ale... No, možno aj celkom ináč, možno aj celkom dobre. Záleží od toho, koho by sme tu mali. Tu vode si sa stratil, chlape. Wow, čo to tu vidíme? Čo to je zač... Nie je to ten... Lepší Diego? Asi nie. Asi to nie je on, neviem. Neviem, nie som si úplne istý ako, ale... Je dosť možné, že niekam... Zmizol niekam svina. Tak, musíme ho nájsť. A to spravíme takto. To tu zapálime všetko, haha, to bude dobré, dačo. No, a seba tiež asi. Aj seba zapálim, hej, výborne. Ježiš! Zase sa zapálim furt. No! Aj pokoj už, ticho. Á, to si zober toto. Ja sa tu podpálim zatiaľ, lebo ho idem... Tak. Ideme naspäť za lovcom. Bez netuším, kadeľ som prišiel, ale... Mal by som tam trafiť. Dobre. No, vylez tam. Vášta, praštár. Pás. Apaguamam. Tak ako rozhodne si urob, čo chceš, ako hej. Budeš tam v kauže v krvi a vrát, ako chodia sám, mne to je jedno. Ja už to riešiť dvakrát nebudem. Takže, ale medzi tým sa presunieme... Presunieme sa sem. Na ďalší hlavný quest, takže... Ako som hral, dneska bude dejová linka, tak... Ideme hrať dejovú linku. No. To môžeme zhasiť. Sice nám bude trochu zima, ale hej, to prežijeme, takže tak. Vezmi si ten luk, čo robíš? Wow. To by som asi nechcel spadnúť dole, ale poď Diego, prevezieme sa trošku. Zbalíme pár stromov, alebo no tak, no a prebiehneme sa. A budeme dúfať, že nám FPS-ka budú držať. Lebo nejako... Nie, z nejakého dôvodu... Samozrejme držia. Ow, au. No, takže. Ježiš, ja stojím za hovno, šoferovanie je v praveku, nie to je ešte... No, dobre. Samozrejme v reále tak nešoferujeme, je to šoferujem normálne, dobre. Len tu na to nech sa ísť. A je dosť možné, že za to nemôžem... Môžem za to ja, ale... FPS-ka tiež. Tak sa dá vyliesť tam hore. Dobre, Diego, díky za odvoz, ty sa teleportuj za mnou hore. Ako to vieš, ale tak bolo mi dobre spraviť. Takže, ale tu si môžete všimnúť v tejto oblasti, že vľavo... dajme tomu, že to je v strede. Hore, strede, dobre, no, ale môžete si všimnúť, že pociťujeme zimu. Takže... Na
túto oblasť, no ja smerám, že sa teleportuješ. Ale, aby som to povedal myšlienku, na túto oblasť som si vyrobil kožušinu, ktorá je zatiaľ na prvej úrovni a tu nám predlžuje, no, že vydržíme dlhšie v zime, asi o také 4 minúty. A potom je ešte jedna a táto predlžuje až o 10 minút, ale na tú neviem ešte presne, čo mi treba. Ale asi si ju vyrobím, lebo ako pozerám, tak budeme už na tento sever chodiť asi viacej trošku. Zastavte ju, dámy. Zachraňte mamuta. Nasadnúte na ňo. A zadupiete údamské lo. Mama v údam šázdar a sáhaš. Šázdar a kvíčar dávsam. Dobre, ako proti tomu nič nemám, hej. Ja rád na mamutoch jazdím a zabijam enemáko, ale inak čo ja... Čo keď to mám ako hlavnú misiu, tak prečo nie, hej. Dobre, Diego, bež po nich. Ja beriem tu na Mannyho a... ideme na neho. Na nich teda. Odpal jak svinia. A dostávame tu celkom solidný rekt, takže ako... musíme použiť trošku inú metódu, tu nahore. Kde si ty zmrd? No vidíš, ukáž sa. Teraz sa mi tam ukázal veľký ukazateľ, ktorý vôbec netuším, čo znamená, ale ako... to je... Jo, tak! Už chápem, už viem, čo to je. Dobre, toto asi nezničím, ale toto rozhodne zničím. Som pochopil, takže tak toto má byť. O, tak toto je niečo pre mňa. Behať na mamutovi a ničiť tu všetko naokolo. Čo chceš? Ježiš. Ne! Čakal som, že sa zastaviš. Dobre, ja! Poď sem. Tak, zalieť si pekne. To sú krténi. Ja som ho udupal, lol. No tak to už teda je niečo. Ale neutekaj pr... No, tak utešil. Ha, yes! Wow, kreténi lietajú krásne. No čo sme tu zabudli? Mali sme trošku iné starosti. Čo, nevlázeš? Mení nevláze, no. Ako i nemôžeme chcieť od neho, aby vládal furt, ne? Dúfam, že sa nám mení nespadne, nerozbije sám. Čože? What? Tak poď sem, kretén. Ďalšia piča.
Takže, ešte furt tu idem obiehať piče. Ty vole, že až ten chobot nebolí. Ale ako také... Mareno meny sa snaží, drží sa. Kde si? Poď sem. Otecký deň. Tak poďme, ideme. Sme dvaja, poďme. Alebo ty nejdeš so mnou? Tak asi nejdu so mnou. Ježiš, že to je tu na tý kokso, vážne. Áno, utekaj. Ja si zatiaľ spravím šipy, čo som vystrelal. OK. Nech to nám ide. Diego. Tak poďme na neho. OK, tam máme dve hlavné misie, nazvime to tak. Takže, kde sme? Tam... to je ďaleko, nevadí. Spravíme strih a objavíme sa až tam. Takže, ako to môžeme vidieť, máme tu na... trošku bordel. A mne zdá sa, že by to bolo niečo, čo... nezvládneme. Ale keď... no, ja si myslím, vole. Tu na by malo byť... niekde. Vôbec netuším kde, ani prečo, ani čo, ale... my sme tu mali mať... Ježiš, Diego... uhni! Vieš čo... piatočka, ideme. Tak poď! Tak poď! Ideme. No počkaj, tu bolo stanovište, alebo čo to je tu na za svinstvo, akože? O, aj mám posledné kopy. Bereme si luk. Samozrejme, že áno. Máme dvojici. Ty vole, ja som sa zasekol o vlaku pičovinu, ale... tak, umri. Veď ale to čo, ty odrážaš šípy, alebo čo si ty za... ty vole, ja umrem. Ja umru. Ja umžu v hlavnej linke. Ty kokso. Toto nie. To nie je možné, ty kokso. Vážne. Najedca, rýchlo, jedz. Ježiš, tu nikto není. Na, daj mu to. Daj mu to. Ty vole. A čo si na ňo neskočil? Prečo si na ňo neskočil? Nie. To sa nestalo práve. Prečo si zase na ňo neskočil? Ježiš. Tak toto ja tam serem, ty vole, vážne. Ty... vole, kurva. Čo to?
To nie je možné toto niečo také. Nekyť. No. Kde som to zase v píči? A rovno pod tým, no dobre. Tak tam prídeme. Ale nechcel som Diega, ja si vezmem jaskyného medveďa, to bude lepšie. O niečo. No. Takže. Vylezieme po takej, no. Samozrejme po lanku, ale kým som našiel toto lanko a všetko tu na, tak som sa mohol ísť aj najesť, ja neviem čo všetko ešte k tomu. A k tomu všetkému, že som si vybral medveďa, keď chcem ísť na stealth. Som sa tu... Vážne, že... Tak to... Na tri rany, vážne! Do piči, už zase, kurva. A kde máš ty kopí? Takže na toto chceme... Teba! Vidím, že ani šípy nemám dokonca. No je no hot. Strieľame to po dvoch, tak to ide rýchlo celkom dole. Aj jasne, ty kokso, vole! Ty nič, prosím ťa pekne, aspoň. O ne, o ty vole, skoro som zlitnul dole. Počkaj, to je taký boss, alebo čo to je zač on? Toto som nechcel, toto som chcel. Umri! Sakra. Ne. No áno, jasné, tyko. OK, takže teraz sa skúsime spraviť úplne potichu. Označil som si všetkých, dúfam, takže by som mal vidieť zhruba, kde kto je. Začneme od auto. Dobre, tá ženská síce není hrozba, hrozba ako, že by nebola hrozba, ale mohla by na nás upozorniť, takže. Toto im zničíme. No tak prečo nie? Ježiš, chlape, pletil som im pod nohy.
Nedá sa tu niekde vyliesť, alebo nejak to pochcať, alebo niečo? Tak vraj asi nie. Takže ideme to pekne postupne zobrať asi. Začneme letiť auto. No ale kto piči, kurva. No poď, ty si môj, si môj! No tu! Fuck yeah! Nemám si ako zverinec podvíhať, pretože mi došlo. Všetky zásoby mi došli. Ale už by to malo byť celkom... ľudia. Aspoň si myslím, dúfam. Niečo. Takže si zavoláme mazlíka a snáď už to bude v kľude. A ty ideš z vrchu. Ale kurva, neviem čo to mám robiť ešte teraz. To je to na tom najlepšie. No! Tyjo, to bol súboj ako... A ja neviem ani čo, ale bolo to také... Tyjo, a tam som to spravil, a som na 6. krát som to Adamu robil. Čo to nešlo rýchlejšie? Môžem to nejako vplyvniť, alebo? Ale asi nie. Tyjo, tak dobre, tak vplyv sme to nemali, ale vyzerá to tak, že máme nového špecialistu, ktorému zase bude treba postaviť asi nejaký dom chátrž, alebo možno taktiež nie. No! Ježiš, že sa to zapálim, ty vole.
Takže, nemusíme mu vylepšovať nič, má svoju vlastnú klietku, tomu hádam bude stačiť. Dobre, takže, týmto by som to pre dnešnú epizódu by som to ukončil s týmto. Akurát v tom, nie je to v tom najlepšom, akurát sme dokončili tri hlavné misie sme spravili. A k tomu všetkému, áno, toto stále nemá vylepšené, ako ste si mohli všimnúť. Takže nám došlo veškeré všetko mäso, a ja neviem ešte nejaké iné veci. Takže preto, za kamerou, keď budem hrať, budem si musieť zohnať suroviny všetky a mäso, aby sme sa mali čím liečiť a tak ďalej, takže asi by som to dneska ukončil. A dokonca som nepovedal ani skoro žiadne sprosté slova, kurva piča, takže na ďalšiu epizódu budeme pokračovať v hlavnom príbehu. Takže že si môžeme niečo vyrobiť. Čo to jest? Bomba zúrivosti. Tak to v ďalšej časti musíme vyskúšať. Takže ďakujem za sledovanie. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, odber, ak chcete vidieť celú sériu dokonca. Hodne to pomáha, takže ak to urobíte, tak díky. No. A zatiaľ, nazdar.